Toto je taký rezorčík, čo sem rád chodím, keď máme voľnú chvíľku. Pekne sa sem vypravím s rodinou vždycky. Je to kúsok od domu. Ale páči sa mi to tu, že to je v takom originálnom filipínskom štýle. Taký malinký rezortík je to v podstate. Tu je takáto dvojposchodová budova, kde sa dá ubytovať. Potom sú takéto domčeky pre viacej ľudí. Ale strašne to tu pekné. Také jak rodinný hotel. Rybičky tu plávajú. Úplná paráda. Není to veľké, ale úplný kľud je tu tak málo ľudí. Tu plnka. Tam je potom taká parádna otvorená reštaurácia s výhľadom na more. Bazén. Ten je úplne super. Tuto si môžeš pekne sadkať. Ale ako sa opakujem, strašne sa mi tu páči, že nie je tu veľa ľudí. Lebo nemá ten hotel veľkú kapacitu. Takže tu máš také úplné súkromie. Teraz sme tu v bazéne s bráchom. A je tu vlastne len on a ešte nejaký pán. Nikdy sa mi to nestalo, že by to tu bolo preplnené. Čo hovoríš, pane? Masakr. Masakr. Tak netreba viacej povedať. To je bolo asi všetko. Ideme tuto ešte jedného pána pozrieť. Ten český pán mi povedal, že masaker. A tento slovenský pán, no čo ty hovoríš? Čo? Ako sa tu cítiš? Nie v tom bazéne, na Filipínach. No jasne. Ako to môže zhodnotiť jednou vetou? Bez nejakých veľkých nadávok. A emócií? Emócie môžeš, čo chceš, povedz. Je to také prirodzené všetko. Naturál? Naturál. Áno. Správne. Nemáš čo vytknúť. No, Neporovnávam a tieto veci. No. Nič mi tu nechýba, absolútne. Áno, však inú odpoveď som ani nečakal v podstate. No. Od teba nie. Ja som na poli Filipíne. No však práve. Takže takto to tu vyzerá. Hej! Little boy! Little boy! Hej! Sa mi páči. Ha? Bradu hore? Stretli, lebo... Je model nás.
Of course, this is famous. Yes, yes, yes. It's no good. Naša poločná. Naša spoločná žena do piče. No ešte raz. Naša spoločná posledná večera v tomto rezortíku. Romanko povedal, že tu dobre varia, takže sa nemusím pýtať, ako mu tu chutí. Až na kurence. Sú úplne na vypípanie. Sa neodporú. Toto je vlastne ten náš rezortík. Približím vám to. Volá sa to Casa Vista. Tam sme ubytovaní. Tuto majú takéto atrakcie, môžete sa povoziť. Čo na týchto loďkách chodia na kalamáre, kraby, na všetky tie živočichy morské večer, alebo potom vám to tu pekne upečú, pripravia. Toto je akože brutál, tu vedia robiť dobre. Majú tu na to tí svoje suroviny, kadejaké. Takto sa povozíte na skutrikoch. Hoci čo, však môžete sa tu zabávať, jak hoci kde inde. Takže tak. Jedine, čo mi tu vadí, tak sú tie veterné mlyny. To tu úplne posrali s tým. Neviem, jak to mohol aj niekto dovoliť tu postaviť. Tu, blízko tej pláže. Dobre, ešte keby jen tam vzadu sú, všade, tak tam OK. Ale tu mi to ako fakt vadí. Tak ale čo? Z tomu ja nezabránim. Ale ináč krásne, čo si. To je niečo, tu viem tomu vytknúť. Takúto sme mali izbičku skromnú. A ešte nedorobené, lebo to je nové. No a toto je tá klíma, o ktorej som hovoril. Takto, sprcha, vécko. Posteľ. Ešte chýba tu telka, asi nejaká skrinku tu budú dávať, alebo čo. Takže také skromné, ale pekné, čisté, nové. Tak v pohode. A lacné. Neviem, koľko sme dali, 40 € sa mi zdá, že na noc. Takže nič, žiadna hrôza.
Nebudete už kúpať nič, čo? Sa už neoplatí, bracho. To sa neoplatí. Aj sme si zobrali veci. Všetko sme si zobrali, Románko, na kúpanie. Zobrali ste si? Z druhej strany, no ale my musíme ísť ešte do tej banky. No jasné. A ešte roboši čakajú na pozemku, máme ich vyplatiť. Dali zás 2 piva. No. No tu majú, že ti aj donesú, na lehátko, vieš. No. Áno, to je iný relax. Ale vieš čo, sa tu zlepšili tie služby, no. Román, toto som našiel, si Čo zabudol? môj? Túto onu. Tu sa opýtame na ten taxík. Áno, no. Hey, show, there's swimming pool. Pres. There's swimming pool. Yes. Can you ask about this taxi? Na jakú hodinu to potrebuješ? No, tuto v takomto krásnom prostredí sú moji kámoši ubytovaní. Som to nestihol poriadne vonku povedať, volá sa to Fort Ilocandia. Úplne parádny štýlový rezort, bazéniky, sú to zoologická všetko. Poprdeli štýl. Sa ich musím poopytovať, jak sa im tu páčilo, ale Roman, bracho tu už bol viackrát, tak asi nič nové. Akurát môj český kamoš nový. Áno? Tá záhrada tu je úplne brutálna. Videl si, toto sú tie juky, čo máme, bracho. Túto juku máme. Roman, hey, Roman, there's swimming pool. Aha. To je prekrásne tu. Tu je kopu takýchto záhrad. Tata, hey, I want Tu je to slnko. Hey, there's water, salty water. Á, si. You say something. No čo, chalani, oddychnutí? Come on. Hi. Ale áno, no, bola to jazda. Bola to jazda? No. Oddychovať budeme, tešíme sa domov. No, to jasné. Hi, Roman. Bolo to super úplne. Dobre bolo, málo bolo, sa hovorí. No, krátko. Pivo dobre? Čaká je lepšie, ale vynašli sme sa. Later together, yes? Later swimming. Later we go swimming. Later. Later. I don't have noodles, Mama. Noodles. I don't have noodles. No čo, chalani, na Filipínach sa cítite bezpečne? Úplne? Romčo. Lepšie ako v Európe. Človek sa tu nebojí vychádzať ani von ako v Paríži. No, tak nejak. Takže žiadne konflikty, žiadne negatívne, Vôbec nič. nič také sa nestalo. Dobre. No a, bracho, predtým ste, keď si nikdy nebol na Filipínach ani ty, ako ste si predstavovali túto krajinu a v čom ste sa mýlili? Že do jakej krajiny ideš, akože vieš, čo myslím? Že tu nič není a tak? Čo myslíš? No, To som si ani nemyslel, Nie? lebo však som videl nejaké videá, no, aj z Manily a tak, že It's tam, very je good. tam je tam luxus a tak. takže keby si to porovnal, Takže pohode a tú úroveň, Nejde porovnať video a realita. jasné. Úplne niekde inde. Ale môžeme to tak zhodnotiť, že tá úroveň je oveľa vyššia, jak si niekto myslí na Slovensku, oproti Slovensku a tak. pozri sa, to je, človek si tu nájde každý životný štýl, aký preferuje. Aký chce. No, jasné. Či chce luxus, či chce džunglu, či chce pláže, či chce pokoj. Takže je tu či taký chce výber, zábavu, fiesku. Je to všetko. takže je tu úplne všetko. No presne, však ja to viem, len Záleží od toho, čo očakávaš, čo chceš. áno, si svoje nájdeš proste. Noodles, Každý. Mama. Každý si nájdeš. Mama. No a chalani, v čom by si tak Európania mali z Filipíncov podľa vás zobrať príklad? Dobrú náladu.
Áno. To je jedna vec. Stála na frá. Súdržnosť rodín, určite. No. Že u nás vlastne, keď či skôr šupnú rodičov do starobinca. Ale tu nie, tu ich proste dochovajú, spolu obedujú, spolu raňajkujú, spolu večerajú. Proste tá súdržnosť tej rodiny je tu veľmi silná. Všetci sú pozitívni. A všetci sú pozitívni, priateľskí, proste nie je tu nejaká nevraživosť, si myslím, alebo tak. Nejaké zazeranie, čo máš oblečené, alebo takéto veci. Dobre, chalani. Myslím, že máme sa veľa od nich čo učiť. S úsmevom prekonávať prekážky. Kedy to bolo aj u nás, ale sa to nejako vytratilo. Jasné. Úplne. Dobre. Taká jedna rada pre každého, kto sedí doma v Európe a váha, či sa sem oplatí ísť a či sem prísť. Treba kúpiť letenku a rýchlo sem bežať. A hlavne ať neváha. Takže žiadne váhanie. Ať varí. Ať váli. Určite by som neodporúčal Thajsko, Bali, Where's that lebo to je mango, len taká mama? prenesená Európa s peknou prírodou. Where's that mango, mama? Komerčné. This is mango. Tu je Jasne. proste pokoj. A hlavne Ešte tu tá na naturalita severe. je tu. A hlavne tu na severe. No, jasné. Tá naturalita. To bol taký kratučký rozhovorík s mojou rodinkou, ako sa im tu páči, dojmy. Ale tie dojmy sú viac menej stále tie isté. Brácho tu není Tak ja som tu už viackrát, štvrtýkrát, Indra je tu druhýkrát, takže ja sa chalani. vždycky vraciam. Ale tým je to dobré, lebo tieto pocity sú už autentické. Není sú to na základe nejakých emócií z jedného výletu, ale jak Roman povedal, 4-krát tu. Nechce sa im ísť ani domov, Nie, do toho temna. do tej temnoty. Ja to volám návrat do Matrixu. Asi tak. Indra, návrat do Matrixu sa ti nechce. Ne, vôbec, do toho bordelu vôbec. Hej. Čau. Že chce, aby si šiel do Bieleho domu naspäť. On volá Bielý dom. Roman. Indra is also strong. On vypije viacej piva. Že viacej piva vypije. Dobre chalani, díky. Vidíme sa na budúce a pekné to bolo.